Vieš o jazykovej diskriminácii? Jazyková diskriminácia je, keď najsilnejší, najbohatší a najvzdelanejší oslovujú svojim jazykom všetkých ostatných a tí ho rozumejú a odpovedajú im, pokiaľ sú toho schopní. Je to druh jazykového rasizmu. Stáva sa to často v medzinárodných organizáciách, podnikoch a vo všeobecnosti v našich spoločenstvách. Ľudia z mocných krajín umlčiavajú všetkých ostatných a svoje hodnoty a myšlienky tlmočia ďalej. Si s tým spokojný? Riešením je Esperanto. Neutrálne, ľahko naučiteľné pre všetkých. Poskytuje rovnaký hlas všetkým hovoriacim. Začni sa učiť Esperanto ešte dnes a pripoj sa ku globálnej komunite. Nauč sa Esperanto, aby si sa postavil proti jazykovej diskriminácii a zaoberal sa spravodlivou celosvetovou komunikáciou.